Sponzorem pořadu je časopis TV Star s programem 90 televizních stanic a spoustou TV typů. Každých 14 dní. Potřeba stahovat kalhoty, proto ještě daleko. Island přesvědčivě porazil Finsko. Slovensko sehrálo v určitých fázích vyrovnaný zápas Francii. Nakonec přece jenom ten kvalitativní rozdíl se projevil. Tak iste, ja osobne som čakal lepší výsledok, pretože Francúzsko bolo mimoriadne oslabené v podstate okrem Lacrabérovej na pravej spojke a Dembeleovej s Bodoanou na ľavom krídle, tam skoro nikto zo základu nebol. Dneska ráno, keď sme sedeli s Dušanom Polozom, tak Dušan tvrdí, a keď som mu povedal, že doma by sme ich mohli poraziť, on tvrdí, že šanca bola tam u nich, pretože on osobne neverí, že by francúzsky neprišli v silnejšej zostave na odvetný zápas. Ale nič sa nestalo, pretože vyhrať vo Francúzsku to od nás nikto nečaká. Naopak, vyhrať s Islandom doma je povinnosť a tieto zápasy v minulosti dávnej aj nedávnej predznamenali, že to bol pre nás niekedy väčší problém, ako zohrať vyrovnaný zápas favorit. Slovensko v modrém, brance Gubíková, sprava Jakubisová, Sarková, Beňušková, Rebičová, Pileková a na pivotu Caníková. To je úvodní slovenská šestka, která si vypracovala první takovou náznakovou šanci přes pivota na brankovišti islandského týmu, jehož branku hájí Ásmundsdóttirová. Tak na hre slovenského dvostavu útoku je citeľná prítomnosť Beňuškovej, ktorá sa vrátila po viacerých rokoch. Za prvé je to skúsená kreatívna hráčka, ktorá proste je tvorkyňou hry. Za druhé je to hráčka z oddielu súčasného trénera reprezentácie Dušana Poloza. Keďže Dušan Poloz nemá veľa času, lebo hovorí sa, že 100 dní treba dať 100 dní hájenia pokoja novému koučovi, ale môže sa stať, že za tých 100 dní už vlastne to družstvo bude kvalifikované na majstrovstvá Európy. Takže Dušan určite Petru použije ako svoju predĺženú ruku na ihrisku, pretože aby ho hráčky aj prostredníctvom Peti mohli rýchlejšie absorbovať a rýchlejšie si zvyknúť na jeho spôsob koučovania. Islanďanky diriguje z místa střední spojky Knutsdóttirová a hlavně to vzpomínané číslo 5 Jónsdóttirová na pravé spojce. Ta je velmi nebezpečná, teď má právě míč, na tu si slovenská obrana bude muset dávat velký pozor. Dala 5 branek Finkám, byla ústřední postavou islandského týmu. Znovu Jónsdóttirová, poté už Sigurðardóttirová, to je další velká postava na druhé spojce islandské reprezentace, čili 5-8, to jsou dvě čísla, která si pamatujte, protože ta jména jsou tak dlouhá, že než si je člověk vysloví, tak už je hra na druhé straně brankoviště. Jakubisová, Sarková, Beňušková, Rebičová, skvělá atmosféra haly v šale, se 4 dobrý obranný zákrok Rózy Stefansdóttirové. Ta hraje na místě pravého křídle, vedle ní Jónsdóttirová. Přišla opět do útoku Knutsdóttirová, na střední spojku, na pivotu je Einarsdóttirová. Pokus o proskočení, ale gól neplatí. Tak a bude tu první 7metrový hod a ne na něj Knutsdóttirová. A Island se ujímá vedení 1-0. Islanďanky proti Finkám stříleli 3 sedmičky a 3 dali. Shodou okolností střílala je právě hráčka, která dala úvodní sedmičku. Tak, Beňušková 1-1. Skvěle tam prošla střední spojka. Výborný zákrok Gubíkové, Rebičová, Sarková, která hraje na pro ní stále nezvyklé pravé spojce. A to bola veľmi pekne zahraná druhá vlna protiútoku, ktorá nám najviac chýbala v stretnutí vo Francúzsku a s touto fázou
bol najviac sklamaný tréner Dušan Poloz a venovali počas týchto 2 dní prípravy na Island veľkú pozornosť. Končí 4. minuta, Slovensko vede nad Islandem a v druhé kvalifikační skupině o evropský šampionát 2-1, Knutsdottirová jenom do břevna a teď by to chtělo využít této situace a dát 3. gól. Dnes je vidieť, že Slovensko možno aj vplyvom domáceho prostredia viacej usiluje o okamžitý rýchly protiútok po každej úspešnej obranej akcii a ten prvý protiútok zastavili Islanďanky len za cenu žltej karty. Z druhého padol gól. No Střela Beňuškové, teď v moci golmanky Ásmundsdottirové. Knutsdottirová, Sigurdardottirová a po ní Tak to bylo Jonsdottirová. Ano, útočný faul a Slovensko má šanci. Je potřeba využít to, že Islanďanky nedají gól. Sárková byla faulována. Stretnutí vo Francúzsku bola jedinou spojkou našou, z ktorej permanentné nebezpečie pre francúzsku bránu hrozilo talentovaná Rebičová, ktorá teraz dala gól. Simone Sárkovej to moc na pravej strane nesvedčí, ale musí si uvedomiť ako mladá hráčka, že pre ňu je lepšie hrať na pravej spojke, ako sedieť na lavičke. A levačka není, nedá se nic dělat. Áno, áno, čím skôr to pochopí, tým lepšie pre ňu aj pre celé družstvo. Knutsdottirová, Jonsdottirová, Sigurdardottirová. To jsou 3 islandské spojky. Na křídle Stefansdottirová, Jonsdottirová, Knutsdottirová. Ta se dokáže prosmíknout, ona je takovým štýrkem. Připomíná mi hodně Simonu Roubínkovou, kdysi hráčku Veselý. Typově stejný typ, drobná, subtilní, velmi pohyblivá, s tvořivými schopnostmi. Myslím si ale, že v tejto zostave Islanďanky na postavenú obranu toho moc neurobia. Teraz som to možno zakríkol, že sa presadili sa stredom bránkoviska. Pivot islandské reprezentace snižuje na 2-3. Caníková. To bude dvojka podľa mňa. Jasné, žiadna žltá karta, okamžite dvojka. A vyloučenou bude Sigurdardottirová. Ne, je to Einarsdottirová. Tam si Caníková veľmi dobre urobila priestor po ruke streleckej a veľmi dobre urobila, že nevypustila hneď loptu z ruky, ale keď cítila, že je faulovaná, tak takticky loptu podržala a spadla na zem. Je to predsa len skúsená 33-ročná hráčka. Dušanovi Polozovi sa podarilo zostaviť veľmi silné družstvo. Vrátila sa do ňoho kreatívna Beňušková po rokoch, vrátila sa do ňoho po 2 rokoch Školková, vrátila sa do ňoho skúsená Caníková, vrátili sa 2 najväčšie talenty po zraneniach, myslím tým Gubíkovú a Rebičovú z Juventy Michalovce. Toto družstvo si myslím, že je oveľa silnejšie, než mal k dispozícii Peter Sabatka. Navyše ho Dušan Poloz veľmi šikovne vyšperkoval mladými, talentovanými hráčkami, ako je Sárková, Veselková a tak ďalej. Rebičová, Ásmundsdottirová zatím chytá velmi pozorně. Škoda. Ve Francii se nedařilo v přesilovce, tam v té fázi, kdy se snížilo na rozdíl 2 gólů ve druhém poločase, tam právě v přesilovce přišly 2 góly Islanďanek a to byl definitivní zlom. Myslím si, že po tej absencii druhej vlny boli práve tieto momenty nekoncentrácie rozhodujúce pre ten výsledok, ktorý sa v tom Francúzsku zrodil. Dobrý pokus o zem Sigurdardottirové, zlikvidovala Gubíková, Sárková, Rebičová, Sárková, Beňušková uklidňuje, teď by to chtělo vypracovat akci a střílec z volné ruky. Ešte stále hráme presilovku, takže je to možné. Vidíte čas, který ukrajují hodiny z přesilovky Slovenska. Škoda, další břevno, těch bylo ve Francii dost. Jakubisová netrefila
No. Maja Rebičová aj presto všetko, že bola podľa môjho názoru naša najnebezpečnejšia ostrá spojka. Predsa má len chybu, že strieľa väčšinou po ruke. Ona z 10 striel 9 vystrelí po ruke hore a myslím si, že dneska v čase internetu, videa a tak ďalej sa tie brankárky na túto koncovku vedia pripraviť. Knudzdotyrová. S trojkou je Palsdotyrová na palubovce. Je na pivotu samozřejmě, protože tam je ještě zbytek trestu pro druhého pivota Enatsdotyrovou. Žltú kartu dostala tam Simona Sarková medzi tým. No a Islanďanky v plném počtu, takže bohužel přesilovka nevyšla. Teď pochválme dvojici Sarková, Rebičová. Teraz máme šťastie, že rumunské rozhodkyne veľmi skoro fúkli do píšťaly, že to mohla byť pokojne aj sedmička. Tak, tyčka po střele Knudzlotyrové. To už bolo na hranici pasívnej hry a bola taká streľba zo zúfalstva, by som povedal. Rebičová, Beňušková, pozor na technické chyby, protože to je laciná stráta. Beňušková je vynikajúca hráčka, ale tiež s týmito novými hráčkami. Pre ňu sú nové spoluhráčky Rebičová a Sarková. Ona je zohratá s Jakubisovou, ona si rozumie so Školkovou, s ktorými hrávala už v minulosti. Ale tieto mladé spojky musia sa s ňou ešte zohrať. Takisto aj pivotky. Okrem Caníkovej, ktorá tam teraz je, tak viem si predstaviť, že talentovaná Dominika Horňáková, keď sa toto družstvo zohrá svojimi fyzickými dispozíciami, perfektne bude schopná využiť Beňuškovej proste konštruktívne schopnosti. A to bude sedmička za faul na prenikajúcu Sarkovú. A žlutá karta pro Palsdotyrovou. Áno, Simona Sarková to bola. Ale neviem, mne sa zdá, že ukázala rozhodkyňa jasne na hranicu sedmičky. A trvá na tom stále, trvá na tom, že je to sedmička a bude to sedmička, bude ju hádzať Peťa Beňušková. A dala všechny tři slovenské sedmičky v Ruánu. Dává i tuto. Slovensko zvyšuje na 4-2, je odehráno 10 minut z prvního poločasu. Je tu fantastická atmosféra, my se prakticky neslyšíme, i když sedíme od sebe 10 cm. Prostě to jsou diváci takoví, jaký by měli být. Myslím, že voľba dejiska tohoto stretnutia bola správna. Šali to robia dobre. Je tu úplne novúčičký povrch a myslím si, že aj Dušan Polos zareagoval na voľbu miesta stretnutia zaradením niekoľkých mladých hráčok práve zo šalianskeho družstva. Volný hod pro Island, Knudzdotyrová, Jonsdotyrová, dohrání do křídla, tam úřaduje Omalsdotyrová. Už príliš dlho, proste tá pasivita bola príliš dlho ukazovaná, nezapískaná. A bude tu sedmička a navíc žlutá karta pro Rebičovou. Myslím si, že to nebolo od rozhodkyň celkom korektné, pretože držať tú ruku hore hodinu je, myslím si, trošku aj trapné. Tá lopta prešla minimálne dvakrát zľava doprava a naspäť, než došlo ku koncovke. A do brány vystriedala teraz Gubíkovú Žaneta Tótová, ktorá skúsi túto sedmičku chytiť. Knudzdotyrová. Myslím si, že Žanka reagovala trošku skoro, príliš skoro išla k zemi a 3-4 z pohledu hostujícího družstva Islandu. Beňušková, Rebičová. Škoda, zase tá koncovka bola príliš... Jakubisová ještě bojuje o míč. Bylo tam brankoviště, takže nedá se nic dělat, ztráta míče a koncentrace na obranu. Zase si myslím, že to bola chyba islandskej obrany, ktorá neskoro reagovala na tú odrazenú loptu. K nej sa normálne regulérne dostala Jakubisová, ktorá bola dokonca faulovaná ešte a napriek tomu rozhodkyne si to trošku uľahčili. Lebo je pravdou, že štatistika hovorí, že z 10 týchto akcií 8-krát dostane loptu bráňace družstvo. Knudzdotyrová, její třetí gól, první ze hry, 4-4.
Teď je potřeba podpory obecenstva. Islanďanky zlikvidovali dvougólové manko. Atmosféra je tu skvelá. Pileková a znovu výborný zákrok Asmundsdottirové. Osobne ma prekvapilo zaradenie Pilekovej po zradení hneď do základnej zostavy. Dušan zrejme vychádzal z toho, že Pileková tu dlhé roky hrala, že tu má svojich fandov. Je faktom aj to, že Dáša Stuparičová, ktorá mala roky vyarendované miesto prvého ľavého krídla, je trošku momentálne jej výkon stagnuje. Možná, že by nebolo od veci zaradiť Súkeníkovú, ktorá tiež hrá za Šalu a tiež je tu doma. Beňušková, Sarková, má našlápnuto a ide sama. Veľmi dobre. A ešte 2 minúty. 2 minúty pro Sigurdsdottirovou. To je dobrý moment, ktorý môže toho súpera načať. Videl som teraz rozčúleného islandského trénera, ktorý mohutne protestoval proti 2 minútám a okamžite bol ostro napomínaný delegátkou stretnutia. A je to už po druhé. Protestoval i při tom třetím vyloučení. Myslím si, že po tretíkrát už bude nasledovať karta. Přišla Pekarskajtejová, to je Litevka původem, která dostala islandský pas. To je tahle ta vysoká hráčka, 185 cm. Pekarskajtejová a trefila. Teraz dala gól, áno. Je to nepríjemné, pri vlastnej presilovke znovu sme dostali gól v čase, keď sme po veľmi peknom Sarkovej góle trošku mohli tú našu psychiku zdvihnúť. Přišla Martina Školková na poslevé spojky s číslem 3. Sarková. Škoda, to bola dobrá strela, brankárka stála až do poslednej chvíle. Ale je fakt, že Asmundsdottirová chytá zatím veľmi pozorne a je oporou. To je jedna vec, druhá vec je, že možno pri tej presilovke ja na jednej strane som doporučoval sám Simone Sarkovej, keď sa dostane na tú pravú stranu, že by nemala špekulovať, nemala by vymýšľať, nemala by klepať, nemala by driblovať, že by sa mala snažiť z prvého kroku strieľať. Ale možno teraz pri vlastnej presilovke, že to chcelo lepšie pripraviť si útočnú akciu, z ktorej sa potom zakončuje. Saníková nepustila do koncovky Pekarskajtejovou. Saníková je jedna z našich najagresívnejších obránkyň. Tam, kde ona bráni, nepovedané, tráva nerastie. Ale inak je to veľmi sympatická baba, jak vy Slováci říkáte. To je v tom dobrém slova smyslu to baba. Určite, no tak... Knutsdottirová, Pekarskajtejová. Takých tam máme viac. Islanďanky ještě v oslabení. Jonsdottirová, Pekarskajtejová. Pokus o uvolnění pivota, Caníková dobře bránila. Pasivita. A co teď? Žltá karta. Pred Saníkovou. No a je po druhé přesilovce. Toto boli práve chvíle pre Skulladottirovú, keď už na hranici pasivity družstvo sa nechalo faulovať. Postavili jej 3-4 hráčky devinu a s nej ona bola skoro neomylná. Spomínaš si na ňu? Tá dala neskutočne veľa gólov z 9-metrových hodov. No ale teraz buď budú musieť rýchlo zakončiť Islanďanky, alebo získame loptu. Už tá pasivita je príliš dlho signalizovaná a oni musia vystreliť, alebo jednoducho rozhodkyne im loptu zoberú. Už sú pod tlakom aj rozhodkyne. Počujeme to. Výborný zákrok Kubíkovej. To je dôležité. 5, 17. minuta prvního poločasu. Školková.
Ta by potřebovala dát gól. Ve Francii se jí střelecky nedařilo, ale má obrovskou chuť. Martina Školková predovšetkým, aspoň vo výbere, ktorý som ešte viedol ja som ju využíval najmä ako vynikajúcu obrankyňu a hráčku do druhej vlny. To je perfektná hráčka do druhej vlny a do útoku na postavenú, keď som mal lepšie spojky, údernejšie spojky, tak ona striedala. Školková. Tá jej strela postrádá tu jej niekdajšiu razanciu. Je predsa len vidieť, že už rok hrá druhú ligu a predsa len, aj keď tých 8 tréningov si Dijon ponechal aj po vypadnutí, tak predsa len tá konfrontácia s tými súpermi postráda tú kvalitu, ktorú mali, keď hrali prvú ligu. Přichází Poláková místo Sarkové. Tu treba povedať, že Betka Poláková je výborná konštruktívna hráčka, ale nie je to klasická ostrá spojka. To bol dôvod, pre ktorý sa s ňou rozlúčili aj v Juvente Michalovce, kde mali v tom čase na poste konštruktívnej strednej spojky skvelú Bachirievovú. Ale to sú veci, ktoré prídu postupom času. S každým tréningom sa vzrastie skúsenosť Dušana Poloza s jeho vlastnými hráčkami, bude ich lepšie spoznávať, hráčky budú spoznávať jeho a tieto veci proste nájdu spoločného menovateľa jednak v optimálnom zložení tej základnej zostavy a takisto aj vo využití hráčok v istých fázach zápasu, keď sa láme chlieb. Tak opět dirigentka Knudsdottirová. Jonsdottirová, ta se nad tím dnes neprosadila. Peka. No, ta se těžko brání, ta se dostane hodně vysoko. Ale teraz naša obrana bola trošku pasívna. Ak sme si mohli všimnúť, že v predošlých minútach hráčky mali ochotu nešetriť krokom, chodili dopredu, napádali strelca, prerušovali, hýrili aktivitou, hýrili agresivitou. Tak teraz posledné 3 prihrávky sa stretli vlastne s pasívnou stojacou obranou a to inak nemohlo skončiť. Přišla Stuparičová. Jedine, že by Gubíková vyťahla zázračný zákrok, čo sa bohužiaľ nestalo. Stuparičová místo Pilekové na Áno, to bolo nutné. To bol faul. To bolo nutné. Pileková proste nestretla sa dneska s dobrou formou, najmä v koncovke. Je predsa vidieť, že je trošku po zranení a to bola len otázka času, kedy Dušan Polo siahne buď to po Stuparičovej, alebo po Súkeníkovej. Pekarská Jiterová je opět na palubovce. Kroky. Príliš dlho hrajú Islanďanky. Podľa mňa pasívna hra. Už dávno mala byť zapískaná pasívna hra. Rozhodkyne už ju signalizujú, ale zase to trvá dlho. Jonsdottirová, pokus o uvolnění pivota, ale tam byla Einarsdottirová výborně odblokována. Dokončíte, dievčatá, tú druhú vlnu. Dokončíte to. Skvelé. Jakubisová. Výborne. Sedmička. Tu práve vidím trošku rozdiel od toho zápasu vo Francúzsku, kde dievčatá už po prekročení poliacej čiary svoje akcie brzdili, čakali a počkali si na ten postupný útok. Teraz sa snažia dohrávať tie akcie a to bola zase skvelé dohratá druhá vlna do pivota a Petra Beňušková má možnosť zo sedmičky vyrovnať. Proti ní Simonsdottirová v brance. Beňušková dává. Nemala šancu. A přijde zpátky do branky Asmundsdottirová. 20. minuta, 6-6. Islanďanky za stavu 6-5 poprvé v zápase vedli. Pekarsdottirová, Jonsdottirová, Knudsdottirová. Nenechte ji vystřelit. Našťastie sa netrafila. Ale znova ideme stále ešte do nezorganizované obrany. Už sa Islanďanky stihli vrátiť, ale stále náš útok vytvára tlak na obranu súpera. Až teraz príde trošku fáza na vydýchanie a Polákovú strieda opäť Simona Sarková na pravej spojke.
Ta sehrála výborný zápas, přátelský zápas proti Norkám v Olomouci, kde hrála právě na postup. Tento zápas som nevidel, ale počul som samé ódy spievať na výkon nášho družstva, ktoré s Norkami údajne podalo vynikajúci výkon. Jons Dotyrová, dobrá práce Rebičové. Nedá se nic dělat, tam je nutnost jít na riziko i faulu, protože jinak by bývala si, že tento Ajnác faul... Dotyrová střílela úplně tváří v tvář golmance. Je to pravda, ale nemôžem sa zbaviť dojmu, že tá islandská pivotka to trošku prihrala. Keď videla, že tú loptu isto nespracuje, tak mrskla sebou o zem a rumunské rozhodkyne jej to zožrali. Tomáši, ale znáš to? Jasné. Každý to zkouší, co mu rozhodčí dovolí. Samozrejme. Gunnar Dotyrová. To bylo hezké z křídla od Osmar z Dotyrové. Dala 4 góly. Veľmi pekná technická strela. A Dušan Polos si zobral oddychový čas. Tak si vypočujme, čo našim hráčkám poradí charizmatický a veľmi ambiciózny kouč. Hej, naskoušela teďka Beňuš. Zahrajem tu dádu, když ta Mary jde na střed. Když ta vysunutá bude tady, tak pokračuj kolem. A hraješ to s Beňuš, pivot je tady a cuká se za tu trojku, Beňuš hraje s pivotem, anebo pak to máš tou spojkou, jo? V případě, když bude Mary tady vysunutá, když zůstane na Beňuš vysunutá Mary, Lidka to dá ti to, naznačíš to líce zpátky a jdeš sama přes trojku do střelby. Hned bez toho, aniž bys to vracela. Bez toho, aniž bys to vracela, bych trošičku blíž. Jasný? V případě, že bude 0-6 všude, tak Beňuš normálně lajna, po té dádě, do lajny, Mary na prostředku a pivot zůstává mezi dvojkou a trojkou, jo? A cuká za trojku. Jdeme! Tak teraz poradil Dušan Polos, aby hráčky hrali v útoku, aby sa pripravili na tú vybiehajúcu hráčku, ktorá z tej 0-6 ide na 1-5. Petra Beňušková má zostať na krajnej spojke, Mariana Rebičová má ísť na stred. Majú hráčky odľahčiť jednu stranu a potom buď preniesť hru na druhú stranu, alebo do preskoku. Sú v podstate 3 možnosti dohratia tejto akcie. Preniesie sa hra na druhú stranu, samotná hráčka preskočí, alebo sa akcia dohrá cez pivota. Tak pozrime sa na realizáciu taktických pokynov. Ako si s tým dievčatá poradia? Sarková, Jakubisová, Beňušková, Rebičová. Škoda, že táto lopta nešla do brány. Brankárka reagovala veľmi skoro, sedela na zadku a ak by tento tečovaný klepák Rebičovej išiel do brány, tak by určite skončil v hornom rohu. Tak znovu. Beňušková, Sarková, Jakubisová, Beňušková, Sarková. Gól. A je to tam. Teraz sa rozhodla Beňušková, ktorá videla, že ten útok sa nepresadil podľa dohodnutej schémy, tak sa vrátila na strednú spojku a rýchlou rozohrávkou pripravila pozíciu pre nebezpečnú strelkyňu Sarkovú. V bráně je Žaneta Totová, stav 7-7, 23. minuta prvního poločasu. Utkání asi moc bohaté na branky nebude. Ja si stále myslím, že Výborný zákrok Žanety. že druhý polčas bude patriť nám, pretože jednoducho sme kondične lepší na tom, si myslím, a že v tom druhom polčase ten Island zvalcujeme. Je tá nervozita trošku proste z tej úlohy favorita, ktorá nám nikdy nesedí. My skorej zahráme s Rumunkami, lebo s Francúzskami vyrovnaný zápas, než splníme úlohu favorita v zápasoch, ktoré by sme mali papierovo jasne vyhrať. Rebičová po druhé břevno v zápase, znamená islandský útok a přichází s 18. Birna Haraldsdottirová. Ta dala 3 góly v prvním zápase kvalifikace za Island proti Finkám. Je to nejrobustnější hráčka islandského výběru. Postavila se místo Jonsdottirové na post spojky a hned se prosadila. Trošku lacný ale gól, nikto ji nebránil. Naše dievčatá sa pokúsili o rýchly stred. Sarková A znova odpovídá. zakončila Simona Sarková.
ktorú do obrany strieda Betka Poláková, ktorá je predsa len trošku na pozícii pravej dvojky agresívnejšia. 8-8, 25. minúta. Knutsdottirová. Znovu Haraldsdottirová. Naznačila. Gunnarsdottirová, Knutsdottirová, Haraldsdottirová. Tak to je to nejlepší. Pozor na ztrátu. Tak teraz by to chcelo trošku upokojiť a pokúsiť sa opäť po niekoľkých minútach ísť do vedenia v tomto zápase. 6-5, 7-6 a 8-7 viedli Islandianky, tak teraz by to chcelo, aby tých 9-8 sme vyhrávali my. Posledních 5 minut první půle. Faul na Sarkovou. Deňušková, Rebičová. To by mala byť sedmička a 2 minúty. 2 minúty to sú. Ešte si počkajme, čo bude ďalej, či to bude aj sedmička. Knutsdottirová dostává 2 minúty. Podľa postavenia obidvoch rozhodkyň pôjde zrejme len o 9-metrový hod. Nič menej hráme presilovku, tak by sme sa mali pokúsiť ju využiť. Stažení tam bylo evidentní. Jednoznačne nie je o čom diskutovať. Ja by som dokonca dal aj sedmičku. Deňušková, Sarková. Pozor na rýchly protiútok. Škoda, že tá Simona sa ešte pokúša krok 2 sa dostať bližšie. Ona s tou svojou strašnou ranou, ona má ranu, ako keď kopne kôň, by mohla kľudne z tých 10 metrov z miesta vystreliť. Naštěstí Caníková byla faulována. Našťastie, áno, pretože inak by to bol protiútok. Ale ešte stále minútu 25 sekúnd máme na to, aby sme využili našu presilovú hru. Komunikace mezi Dušanem Polozem a Andreou Caníkovou se týká rozehrání. Tieto štandardné situácie určite dievčatá lepšie zvládnu, keď sa s tou Petrou Beňuškovou tie krajné ostré spojky lepšie zohrajú. Tam je dôležitý totiž aj pohyb bez lopty. Hra krajných spojok bez lopty a to bol gól ľavou rukou. Ľavou rukou z krásneho, veľmi chytrého preskoku Petry Beňuškovej. Takže se dočkal 9-8 a stále ještě minutová přesilovka. Teď je o to neinkasovat a dát druhý gól v přesilovce. Bolo by pekné, keby sme za tých 3,5 minúty ušli o tie 2-3 góly a vytvorili si dobrú pozíciu pre ten druhý polčas. Ja verím, že cez polčas zaúčinkujú trénerské pilulky, že sa družstvo skľudní a že svoje kvality ukáže v druhom polčase a že to fenomenálne publikum proste a tá kulisa, že spôsobí, že proste toho súpera prevalcujeme a že ten výsledok bude taký, ktorý nám vytvorí predpoklady pre reálne postupové nádeje. No je nutno říci, že samozřejmě v první řadě vítězství, ale pak by za určité konstelace mohl rozhodovat i rozdíl ze vzájemných utkání, rozdíl gólu. Istěže. Takže i to je nutno mít na paměti, ale v první řadě je důležité získat doma plný počet bodů. Prvý cieľ je vyhrať. Druhý cieľ je samozrejme vyhrať čo možno najistejšie a najviac, ale na to človek nemyslí. Proste ten primárny cieľ je vyhrať. Tomu je podriadené všetko. Knutsdottirová. Tak teraz sa rozhodkyne nedohodli. Jedna naznačovala prerážanie, druhá chcela pískať sedmičku. Nakoniec z toho zostal kompromis v podobe 9-metrového hodu. Gunnarsdottirová netrefila. A Poďte, dievčatá, dokončite tú druhú vlnu. Skončila To je ono, škoda. To je škoda. Ne, Toto je veľká škoda. To je už veľká bylo škoda. vidět. A tá To mala Islanďanka Poláková premeniť. To mala Betka premeniť a nebolo by o čom. Viedli by sme o 2 góly. Islanďanky sú totiž už v plnom zložení.
Ta přihrávka na Caníkovou byla hodně už viditelná, takže Islanďanky ušli dopředu na ten míč. Áno, to už bolo v podstate ex post. Tam základná vec bola, že Poláková to vyriešila skvele. Akurát nedala gól, no. Mala smolu. Třetí tyčka či břevno. Ve Francii byli 4. Doufejme, že je vybráno. A zobral si teraz oddychový čas tréner nášho súpera z Islandu. No tak tam budeme poslouchat, a kdo z vás umí islandsky, nebo možná, že to bude akurát tlumočeno. to, že koncovka Dottir je dcéra a koncovka Son je syn, že každý sa tam volá nejaký Johansson, Peterson, Gunnarsson, že to je syn niekoho a každá sa tam volá Hermans Dottir, Levis Dottir ako dcéra niekoho. Ty počuješ niečo? Ja si typnem, že im po islandsky... Asi im povedal, holky, nenaložte do gatí a ideme ďalej. Len tak pre odľahčenie, lebo za prvé nerozumieme islandsky, za druhé, my sme z toho nepočuli až na posledné 3-4 slova. Tak, minuta 54. Do konce prvního poločasu, stav 9-8, timeouty po jednom na každé straně. Koncovka poločasu důležitá. Určite. Je rozdiel, byť o gól. Je rozdiel skončiť remízu a je rozdiel o gól až 3, treba ísť do šatny s náskokom. Tak teraz môže byť Betka Poláková rada, že to prežila bez vylúčenia. To bol síce nechcený pohyb, ale smerom do tváre. Gunnars Dottirová, Knuts Dottirová, Gunnars Dottirová, Jons Dottirová, Gunnars Dottirová. Tam je úplně volná Stefans Dottirová a ta dává gól. (9-9). Tak Islanďankám narastli krídla, mali time, hecovali sa, dali góla. A vyzerá to, že Dušan Polos sa rozhodol Beňuškové teče krev, pardon. Áno, tak nastúpi tam na mesto nej Michnová Klaudia. No, tak to by bylo hodně nepříjemné, kdyby Beňušková nemohla pokračovat v zápase, ale snad o přestávce. Verme tomu, že Klaudiu Michnovú Islanďanky nepoznajú a že sa presadí buď svojou vynikajúcou kľúčkou doľava, alebo svojím skvelým podstrelom, ktorý ona dokáže zo zeme zdvihnúť úplne po Dujše Bajefovský až do horného rohu. Říkal jsem, že Rumunky z ní byly, jak se říká lidově, na větvi partizánské. Áno, právě z jejího podstřelu. A Dušan Polos si berie oddychový čas. Tady je žena, o které Tomáš Myslím si, mluvil. že to bolo správne, pretože jednak sa môžu dohodnúť, čo zahrajú, jednak Petra Beňušková dostáva istý priestor na ošetrenie, že by ešte prípadne do toho záveru polčasu mohla zasiahnuť. Tak zahrajeme záběh levého křídla s míčem. To, co máme na vysnuto. Nejdřív kolo, když bude 0-6. Zprava, Klaudy, zablokuj tu devítku, velkého voloulitka do akce, ať natáhneš tu první trojku, Pivo stojí za trojkama, dáme ještě Simi, která jde ve stejném prostoru a Meriza, zkuste to hrát až do konce. No, Meri, aj za tu Simu do kříže, do střelby. Ano, zůstáváš na blok. V tu chvíli, Dáda, co nejrychle zpátky psychiku domů, protože ještě asi minutka do konce. Jo, jdeme! Přesně 50 vteřin je v tuto chvíli čas, který zbývá do vypršení prvního poločasu. Teď by to chtělo, aby diváci povzbudili slovenský tým. Teď je ten moment, kdy je potřeba jít do kabiny. A podľa dohovoru by mala Dáša Stuparičová zabehnúť s loptou a hľadať buď zbiehajúceho druhého pivota, alebo sa pokúsiť sama preskočiť. No, teraz sú Islanďanky, myslím, právom trošku naštvané, pretože regulérne získali loptu.
tu je ten zábeh. A vyšlo to, škoda, že Rebičová zase strelila po ruke a dokonca netrafila ani bránu. Kombinácia vyšla, pretože Stuparičová veľmi rozfazovala svoj pohyb, zrýchlila, bola tam pekná clona a Rebičová mala polku brankoviska voľnú na koncovku. Takže asi sa už nič nestane a do šatní pôjdu obe družstva za nerozhodného stavu 9-9, ktorý je miernym prekvapením vzhľadom na silu oboch súperov. Myslím si, že na našom výkone sa trošku podpísala tá nervozita z toho, čo som vravel, že my to máme v mentalite, že nie vždy psychicky zvládame tú úlohu favorita, ale nie je ešte koniec. Ja som o tom presvedčený, že v druhom polčase toho súpera prevalcuje. Na druhou stranu, Tome, je nutno vzít v potaz, že Island startoval na posledních velkých šampionátech. Startoval tam trošku inej a silnejšej zostave. Vím, ale přesto většina hráček, které tady tam už mají. A to je, nutno říct, trochu jiná káva. Když se podíváme teď na důležité okamžiky z prvního poločasu, takže tady spolupráce Rebičová, prochází Beňušková, to je ten jeden z prvních gólů v tomto zápase, Sarková, Rebičová a Saníková zůstala na pivotu na vteřinku volná. To byla ta krásně dohraná druhá vlna. Tady je střela Rebičové, sice po ruce, ale do země, takže aspoň Áno, keď je to gól, tak to nikomu nevadí. A keď nedá gól, tak všetci na ňu nadávame, že to strieľa len po ruke. Gunnarsdottirová a výborný zákrok Kubíkové. Knutsdottirová, tato prostě do toho levého rohu umí. Sarková šla nebojácně, faulovaná a dala. Ja si stále myslím, aj keď sledujeme tieto zaujímavé momenty z prvého polčasu, že Islandianky docielili z minima maximum. A my naopak, my sme tam mali veľký odpad a aj pri tých vlastných presilovkách stále to nie je ono. Takže z pohľadu istých rezerv, hráčských aj herných, myslím si stále, že máme viacej čo ponúknuť ešte ten druhý polčas a môžeme viac prekvapiť než ten Island. Ano, jsou tam rezervy. Přesilovka, ta dnes bohužel dvakrát jednoznačně nulová a proměňování šancí, protože Rebičová teď to zkrátka je potřeba dát gól, protože těch šancí, kdy hráčka jde a z volné ruky je na 6 metrech, moc nebude. Ano. Tak, my se díváme stále ještě na ty nejzajímavější okamžiky a počkáme si ještě na eventuální statistiku prvního poločasu, jakmile ten sestřih skončí. Je zajímavé, že se neprosadila Jonsdottirová, na kterou byla zaměřená pozornost trenérského tria slovenské reprezentace, protože ona hrála v tom prvním zápase proti Finkám. Teraz by sa nám tam mala objaviť štatistika. Ano, a je tady. Takže na střely srovnáno stejně jako na góly. Vzácne vyrovnaná štatistika, povedal by som. Ano, v podstatě ano. Ani těch technických chyb tam zase nebylo tolik. Takže poslední vteřinky prvního poločasu, dáme si chvíli všichni oddych a půjdeme, jak se říká, do toho. Vracíme se zpět do sportovní haly v Šale. Za několik okamžiků dvojice rumunských rozhodčích zahájí druhý poločas.
druhého vystoupení Slovenska a Islandu v kvalifikaci na Evropský šampionát 2014. Po prvním poločase stav nerozhodný 9-9. Viděli jste v závěru prvního poločasu, že i statistika víceméně srovnaná. Nebylo tam žádného patrného velkého rozdílu mezi oběma družstvy. Dá se říci, že utkání zatím není bohaté na góly, protože obrany pracují velmi solidně. Je škoda, že trochu více produktivní není slovenská koncovka. Tome, musím to říct, nedá se nic dělat, protože ta ochuzuje tvé krajanky o lepší výsledek. Máš pravdu, Honzo, napriek tomu, že Slovensko má po dlhom čase znova veľmi silné družstvo, tak ono to družstvo znova sa asi v tejto zostave musí trošku zohrať. A je tu ten psychologický moment, ktorý som spomínal v prvom polčase, že my, skrátka Slováci, máme takú mentalitu, že skôr zahráme s vysokým favoritom vyrovnanú partiu, než jasne potvrdíme dominantnú úlohu favorita. Stále si myslím, že nám bude stačiť 15 dobrých minút na to, aby sme o 6-7 gólov vyhrali aj tento zápas. Že tam predsa len nové družstvo, nový tréner, veľká zodpovednosť, veľké očakávania, domáce publikum, skvelá atmosféra, ten pocit zodpovednosti takej prepiatej až niekedy a taká upejpanosť tej prehnanej zodpovednosti za zvládnutie úlohy favorita. Hrá to tam úlohu a je to celý rad detailov, ktoré rozhodujú. Ta atmosféra je to opravdu vynikající. Dušan Polos mi říkal odpoledne, že když jsem ve Francii slyšel ty hymny a viděl jsem ten úvod, tak mně vstávala husí kůže. A myslím si, že nám dvěma vstávala dnes tady, protože ten začátek a ty diváci, to je něco skvostného. No neviem, či to môžem povedať oficiálne, ale prišlo sem niekoľko slovenských fanúškov, tak ja keď moju maličko si odmyslím, ja som tu trénoval, takže mnohí ma tu poznajú, ale musím povedať, že teba tu, Honzo, oslovili viacerí, veľmi ťa chválili, veľmi proste ti dali najavo svoje uznanie a myslím si, že také niečo poteší českého komentátora na Slovensku. Čo Určitě povieš? to potěší a já musím popravdě říct, že já už se cítím tak trochu slovenským komentátorem, protože se slovanskou házenou putuji od mistrovství světa v Chorvatsku mužů, kde Slovensko bylo 10. a bylo to historicky první skvělé umístění slovenské mužské reprezentace a od té doby je můj život házenkářský více spjat se slovenskou házenou než s českou, takže já se cítím dobře a jestliže mám i sympatie tady, tak mě to samozřejmě potěšilo, ale důležité je to, aby teď Slovensko tento zápas vyhrálo, to je to prvotní, protože... To si myslím, že je úplně najdôležitejšie a že aj tí 4 alebo 5, čo sem prišli a povedali ti, že ťa majú radi, že keď dneska tento zápas zvládneme, tak ťa budú mať ešte radšej. Tak, pojďme společně na to. Výhoz mají Islanďanky, začíná druhý poločas. Slovensko-Island za stavu 9-9. Islanďanky začínají se stejnou sestavou jako v úvodu utkání, to znamená Knutsdottirová na střední spojice, Jonsdottirová na pravé, Gunnarsdottirová na levé, na pivotu je Angsdottirová, na levém křídle je Omarsdottirová a na pravém křídle je Stefansdottirová. Knutsdottirová. Toto už smrdí pasivitou. Knutsdottirová, výborně Gubíková, která začala ve slovenské brance, v islandské je opět Asmundsdottirová. A to by mala byť dvojka, to bolo predsa zozadu. Faulovala Björnsdottirová. Rozhodkyne to posúdili asi ako nezavinený stred hráčky, ktorá vybehla zo striedačky. Michnová začala na střední spojce, Sárková, Michnová. A to je sedmička. Toto je veľmi silná stránka Klaudie Michnovej, lebo je treba povedať, že Klaudia Michnová pri svojom obrovskom talente je trošku limitovaná somaticky, je predsa len trošku nižšej postavy a
na úrovni vrcholovej hádzanej je to tak na 15, maximálne 20 minút. Jakubisová sedmičku premenila a Slovensko sa ujíma vedenia 10-9. Ale myslím si, že práve tá Michnová je nielen alternatíva za zranenú Beňuškovú, čo sa deje teraz, ale má bohaté využitie najmä pri hre v oslabení, práve kvôli tým dvom obrovským kvalitám, ktoré som spomínal v prvom polčase, že má vynikajúcu kľúčku doľava so zrýchlením, to aj teraz vlastne ňou urobila tú sedmičku a má skvelý podstrel, asi najlepší zo všetkých hráčov z nášho družstva. No a pak se mně líbil ve Francii i její, jak se říká, tak na branku. Ona dokáže tu hru té šestky maximálně zrychlit. Áno, ona má zrýchlenie z miesta a pritom napriek tomu, že je malá, tak má obrovský fyzický fond. Ona proste, keď ťažkú loptu spracuje a už je na brankovisku, tak veľmi ťažko ju bráňa aj hráči, ktoré majú o 20-25 kg viac než on. 10-9 vede Slovensko ve 3. minutě druhého poločasu. To bol nešťastný gól. Toto bol veľmi nešťastný gól. Poprvé v dnešním zápase skóruje. Je to její 6. gól v kvalifikaci. Zárková. Naše dievčatá sa znova pokúsili o rýchly stred so Súkeníkovou, ktorá teraz nastúpila po prvý raz v tomto zápase. Po Pílekovej a Stuparičovej skúsi na tom ľavom krídle svoje šťastie. Ona je tu doma, má tu svojich fanúškov a verme, že sa pripomenie nejakými dôležitými gólmi. Na druhém křídle Jakubisová, Saníková na pivotu, Michnová na střední spojce. To boli kroky Michnovej, bohužiaľ. Takže ztráta míče za stavu 10-10, Gunnar Dotyrová. Našťastie super, po 4 sekundách sa zbavil lopty a znovu máme šancu. Poďte, devčatá, dokončíte tú druhú vlnu. Marková, Jakubisová. To bola nádherné individuálne uvoľnenie a skončilo to sedmičkou a výhodou dvojminútovej presilovky. Sa Islandianky rozčulujú. Jakubisová nemala ani kroky, ani neprerážala, ani sa nedopustila technickej chyby a tréner Islandu za nemiestne protesty dostáva žltú kartu. Navíc Jons Dotyrová 2 minuty a Jakubisová a její penálta. Škoda, že Dotyrová chytila. Škoda, že Lidka Jakubisová nepremenila sedmičku, pretože tento súhrn týchto momentov, presilovka, sedmička, žltá karta pre nervovo vytočeného trénera, mohol byť začiatkom druhopolčasovej demontáže Islandu. Na pravou spojku přišla Haralds Dotyrová číslem 18. Ona výborně brání, proto je v sestavě v tuto chvíli při oslabení, ale zůstala i v útoku. Gunnar Dotyrová z levého křídle, Osmans Dotyrová. Výborně Gubíková. Té se začátek druhého poločasu vydařil, takže teď je na hráčkách Poliaby. A to bolo prekrásne uvoľnenie Simony Sarkovej na pivotku Caníkovú. Vynikajúci timing celej tejto akcie, obrana nemala vôbec žiadnu šancu a dievčatá naznačili takisto možnosť, ako otvoriť kľúčom islandskú obranu, kľúčom kolektívnym, že proste pod tlakom nervov sa hráčky nezížia k tomu, aby sa stretnutie zvrhlo na individuálne proste súboje 1 na 1. Faulovaná Haralds Dotyrová, proto ta střela byla tak vysoko, protože vlastně i svým způsobem vypadla po tom kontaktu z ruky. Islandianky ešte 14 sekúnd budú hrať oslabené. Tento gol samozrejme neplatí, pretože útočiaca hráčka sa dopustila porušenia pravidla o krokoch. Nič menej čas uteká, čas nebol zastavený a v tejto chvíli sú Islandianky bohužiaľ v plnom počte. A Stefan Dotyrová okamžitě na postup pravého křídla. Gunnar Dotyrová. Končí to jenom volným hodem.
určite tam nebol dôvod pískať sedmičku. Knuc-Dotyrová, Haralds-Dotyrová. Škoda, že se Rebičová nedostala k balónu, no. To bude sedmička. Ale buďme radi, že je to sedmička, pretože ten gól tam bol a ak ho rozhodkyne zapískali, že nebol, tak ešte stále je možno, že Gubíková sa postará o to, že ten gól naozaj nebude. Saníková dostává 2 minuty. Škoda, že tady Rebičová se nedostala k balónu, ale bohužel ty 2 minuty byly jasné. To je pravda, ale teraz, keď Gubíková chytí sedmičko, nebola k tomu ďaleko, bohužiaľ, no škoda. Třetí proměněná sedmička Knuc-Dotyrové. Tak situácia sa teraz obrátila. Nie, my budeme hrať presilovku, budeme hrať v oslabení. Ale tým, že súper sa rozhodol osobne brániť Rebičovú, tak ten priestor pre náš útok tam je, najmä pre Michnovú, ktorá by sa mohla pokúsiť znova o preskok. To isté Sarková. Dobře bránila Knuc-Dotyrová. Takisto tam má možnosť Lidka Jakubisová pokúsiť sa o nejaký zábeh s prekvapivou streľbou zo spojky. Michnová, Súkeníková, Sarková bohužel do bloku. Ale vynikajúco vybojovala teraz lobdu. Bojovná Súkeníková, myslím to. Ano, ano, byla to ona. Sarková. Islanďanky sa rozčulujú, zdalo sa im totiž, že Simona Sarková trošku prifilmovala ten faul. Rebičová do bloku, ještě jednou. No škoda, to mohla byť aj sedmička. Nič menej, zostávame v držaní lopty. A už jen půl minuty oslabení Michnová. Pokúsila sa práve o jeden zo svojich podstrelov, bohužiaľ ani nebol umiestnený, išiel na stred brány a navyše ani tú bránu netrafil. Škoda. A Knuc-Dotyrová je oporou Islanďanek, to je nutno poznamenat. No, neviem, v jakom stave je zranenie Beňuškovej, ale myslím si, že je len otázkou času, kedy bude musieť ísť späť na plac. Pretože bez nej to sme mali šťastie, veľké šťastie. Beňušková zatiaľ stále na lavičke. Neviem, či by sa Dušan nerozhodol pre jej návrat, keby sa Islanďanky utrhli o gól o 2. Našťastie sa to nestalo. Michnová, Sarková. Už se bojuje 6-6, Saníková. Tak to by mala byť sedmička. Ale nebude. Saníková sa nedopustila technickej chyby, navyše sa uvoľnila na bránkovisku a bola faulovaná, takže myslím si, že by nemalo byť o čom. Súkeníková, Michnová. Príliš skoro zapískané. Rebičová, Michnová, Sarková. To je škoda, to bola bomba jak z diela. Škoda, že len do tyče. 9. minuta druhého poločasu, nerozhodný stav 11-11, bohužel už neplatí, protože Knuc-Dotyrová se rozstřílela. Ale rýchly stred, Saníková, Jakubisová, choď Lidka, choď. Saníková. To je škoda, ale zostávame v držaní lopty. To bolo veľmi sympatické proste. Pokus o rýchly stred s veľmi dôraznou koncovkou a s veľmi prekvapivou technickou zadovkou Saníkovej, ktorá škoda, že nevyšla. A Knuc-Dotyrová drobne zranená. Zasáhl ten míč po odrazu. Ale jinak tato už zkušená golmanka islandského týmu Valur chytá velmi dobře, to se musí nechat.